Dámy a páni, vítajte pri ďalšom dieli nášho veľmi úspešného, svadobného, vtipného podcastu. Som si teraz nahral celkom, ale je to tak a veľmi sa tomu tešíme, tej podpore od vás všetkých, ktorí náš podcast dielate. A dneska je to opäť výnimočný diel, pretože tu máme ďalšieho z hostí, dosť zaujímavých hostí, pretože tu sedí Lukáš Molnár. Lukáš je manažér kapiel, skupín, ktorí sa živia primárne tým, že chodia na eventy, ale aj na svadby. K tomu sa potom Lukáš samozrejme dostane, aby to nejakým spôsobom predstavil, kto tam spieva a ako to celé funguje. Ale ja by som hneď na úvod začal, že vo veľkom štýle, pretože každý z našich hostí si prejde takou skúškou. My to tu hráme samozrejme na to, aby sa nepredstavoval každý z nás nejakú hodinu a teraz to ten človek vypne. Ale aby si začal tým faux pas, ako sa volá aj náš podcast, takže kľudne nás prekvap niečím, čo nás posadí ešte hlbšie do stoličky a minimálne nás rozosmeje. Takže ti odozdávam slovo, Luky, ideš na to. Také osobné faux pas, hej, v rámci tohto. Aké chceš. No, tak robíme svadby na rôznych miestach, na niektorých miestach to je proste, že rovnaké miesto. Tentokrát to bol to jeden priestor vo Svetom Juri, kde chodíme celkom často. No a bol tam vlastne obrad, ktorý bol v kostole. A robili sme tam ten kostolný obrad možno tak 3-4 krát, že sme tam robili nejakú takú show, že spevačka tam zaspievala alebo niečo také. A teraz zase nastala tá situácia, vždy to bol proste ten jeden kostol. No a teraz moja storka je pomílený kostol. Že som došiel do zlého kostola. No, tak v podstate mali sme tam akože celkom rozruch na tej vile, malo pršať, tak sme tam riešili strašne veľa vecí okolo toho, boli trošku stresíky, možno trošku nejaké také meškanie. Najprv sme si urobili teda tam ten priestor, potom sme išli dole do toho kostola a teda už s tou spevačkou čakáme pred tým kostolom, ten je zavretý. Došli sme tam akože v dobrom čase, dajme tomu nejakých 14-15, 15:00 to malo akože celé začať. Čakáme tam 15 minút, nikto tam nič neotváral, žiadny farár, nikto nič. Hovorím, že my sme sa tak ponáhľali tam hore, nemuseli sme sa vôbec tak ponáhľať, teraz tu čakáme na nich. Čakáme dlhšie, 40 bolo, že to nejaké divné. No ja som si ešte v tom rozruchu zaudol telefon. Krásne, keď sa darí, tak sa darí. Takže nikoho si mohol kontaktovať, samozrejme, jasné. Ale teda spevačka mala telefon, tak sme zavolali teda tým ostatným ľuďom a oni, že však my sme tu už v kostole, že kde ste vy? Že tiež sme v kostole, ale vás tu nevidíme. A že, počkaj, že tu sú 2 kostoly, alebo čo, že nerob si srandu. A že áno, my sme v tom, neviem, aké tretej Svätej Trojice, alebo niečo. Jasné. Fúha, tak počkajte chvíľu. Našťastie, to je malá dedinka, hej, tak to bolo nejaké 3 minúty autom, ale došli sme tam, všetko dobre dopadlo. Nazvučili sme to, ľudia našťastie boli všetci vonku nastúpení, takže pekne sme mali priestor, nazvučili sme speváčku, odskúšala si to, bolo to všetko v poriadku. No a potom ešte som sa v podstate potreboval rýchlo prezliecť, hej, ale už tam teda tí ľudia chodili, tak som vybehol tak hore. Také schodíky tam boli, že tam sa schovám, tak som si prezliekal gáte ešte rýchlo do slušného. A zrazu proste ide cez tie schody ten farár dole. A ja že, Ježiš. A potom mi to trklo, vieš, z náboženstva. Meno Bože nadarmo ešte v kostole, no. Kokos, takáto dvojitá storka, fopačko. Super. Takže nie som jediný, ktorý príde na iné miesto. Takže toto je veľmi zaujímavé a možno by som troška naznačil aj to, aby si priblížil tie vaše kapely, alebo respektíve ja som s nimi mal tú česť viackrát vystupovať, čiže viem, že idete na viac smerov, či už je to niečo zahraničné, so zahraničným spevákom, alebo so spevákom Matejom Koreňom, ktorý je známy zo Superstar. Ale nechcem ti vyčerpať teraz všetky témy a všetko, aby si aj ty k tomu niečo povedal. Takže kľudne si normálne si kľudne predstav vaše kapely a možno ich troška aj približ, že ako sa zameriavate a ako to robíte a aký ten celý systém funguje. Hej. Ja som vlastne tiež hudobník, v jednej z tých kapiel hrám a tak som sa vlastne k tomu dostal. To je môj príbeh vlastne za tým. A na čo hráš? Na gitaru. No. Takže v podstate vzniklo to tak nejako, že sme začali hrať a bolo to celkom akože úspešné na tých svadbách a tak. Najprv to boli eventy, ale potom to prešlo na tie svadby, lebo na Slovensku máme taký ten
koncept taký americký, hej, že v Amerike napríklad, keď je svadba, to je, že kapela je must, že tam musí byť proste kapela. Čiže na Slovensku sa to už tiež začína tak uberať podľa mňa postupne. Tým sme vlastne začali aj my na tých svadbách robiť. No a postupne akože sa tie termíny pre tú jednu kapelu vybukovali. Hej, my sa nevieme nejakým spôsobom rozmnožiť, hej, takže to bolo, že jeden termín a hotovo. Tak som proste rozmýšľal, že nejakým spôsobom to ešte rozšíriť do nejakých ďalších, však poznáme sa muzikanti, že kto. Tak sme vlastne spravili už teraz momentálne je to 5 kapiel, ktoré nejakým spôsobom rotujeme na svadby, ktoré buď riešime nejako my, alebo kdokoľvek iný. No a každá tá kapela je nejakým spôsobom výnimočná v niečom. Hej, niekto proste má rád takúto slovenskú klasiku, tak je to kapela, ktorá hrá tie najviac typické veci proste pre Slovákov, ktorí si chcú zatancovať, zahulákať a podobne. Jasné. Máme takisto kapelu, ktorá je pre medzinárodné svadby, pretože tam je americký spevák, to je kapela That's Live. Tá je najobľúbenejšia vlastne pre nejaké svadby, ktoré sú ako napríklad, ja neviem, Američan si bere Slovenku, jasné. Ír si bere Slovenku a podobne. tak to väčšinou je. No a potom máme kapelu, ktorá sa viacej venuje takým tým oldieskám, hej, že 80s nejaký, to je taká veľmi energická mladá kapela Neon Fever. Prepáč, skočím do toho, zažil som ich, je to neskutočné, že mladí ľudia, kde som si ani nevedel poriadne tipnúť vek, ale asi mi uznáš za pravdu, že majú možno pod 30 všetci. Majú. A idú si 80-ky, čo bolo neskutočné. A normálne mám zimomriavky teraz, lebo boli fakt skvelí. Teraz by som nehovoril o niečom, čo by som nezažil. Vedeli rozprúdiť ten dáv, spevačka, veľmi efektný, krásny hlas, takže prepáč, že som ti do toho skočil, ale zažil som ich a sú výborní. Tie 80-ky to proste fičí stále doteraz, hej. A veľa aj súčasných interpretov sa k tým 80-kám vracia, hej. Či už zvukmi, alebo tak, akože niečím. Takže je to veľmi obľúbené. No. A kto toto rozdeľuje? To ako ty rozdeľuješ? Akože táto kapela pôjde na túto svadbu? Nie, to je o tom, že čo si klient vybere. Ja mu rád poradím. A vedia tí slovenskí klienti akože povedať, že no, my chceme takúto hudbu, alebo takúto? Vieš, že vedia ti hneď povedať, my chceme viacej oldies, tak vieš, že je to táto kapela, alebo nevedia, čo chcú? Často nevedia, čo chcú a ja to s ním musím nejakým spôsobom vydolovať. Ono, vždy, keď nás niekto osloví, že proste potrebuje nejakú hudbu na tú svadbu, tak sa ich začnem pýtať proste otázky, aby sme sa nejako dostali k tomu, že čo bude pre nich najvýhodnejšie. Často vidia nejaké video, že tá kapela That's Live napríklad, hej, že to vyzerá super a tak a potom od nich zistí, že vlastne, ale my by sme chceli aj také, že duchoňa, nejaké ľudovky, tak to asi úplne není kapela pre vás. Jasne. Tak vyberieme niečo iné, no. Jasne. Čiže takýmto spôsobom by som to nejako riešil, že musím sa s tými ľuďmi normálne reálne porozprávať a určite im nechcem predať niečo, čo pre nich nebude dobré. Jasné. Dobre, super. Vynechali sme možnosť troška kapelu asi s Matejom Koreňom, ktorú si nespomenul, aj tu máme, ale to je úplne v poriadku. To je úplne v poriadku. A takisto je tam Anabel, ktorá je známa aj z televízií. Anabela, pardon. Tých som tiež zažil a presne ako si hovoril, ten americký štýl svadby, bola to garden party vonku, čiže oni tam do toho hrali, bolo to výborné. A potom ja už som to dokončil vo vnútri do rána. Takže toto je také fajn, ale aby sme to obohatili, vieme sa k tomu vrátiť, ale ja som taký ten typ, že ja mám rád veci z hurta. A teraz na teba niečo vyvalím. Ale nemusíš sa báť, samozrejme si určite spomenieš. Mňa by zaujímalo, že čo ako kapela, ktorá dostane dopyt, vyslovene neznáša, keď má ísť na nejaké hranie alebo do nejakého priestoru, respektíve kľudne to môžeš obkecať aj tak, že odmietneš to hranie. Máme také priestory, ktoré máme na takom pomyselnom blackliste, kvôli tomu, že tam je problém s hlasitosťou. Jasne. Toto je veľký problém často aj pre DJov, ale kapela to je proste ešte väčší objem, väčší tlak a tak. A to jednoducho, tú reprodukovanú hudbu ty vieš hrať potichšie, ale kapela proste, bežný poslucháč si povie, že tá kapela bola na hovno. Nemalo to gule. Jasne. Hej? Lebo to proste bolo potichu, hej? Čiže toto je taká hlavná vec, hlasitosť je väčší problém svadbových nejakých venues. Áno. S týmto sa stretávame akože najviac. Tam máme jedno fopačko,
s týmto, ktoré je podľa mňa asi také najväčšie. Není to moje osobné, ale je to akože fópačko v rámci svadie, podľa mňa, ktoré treba nejakým spôsobom povedať. Bolo to v jednom priestore, kde už našťastie teraz nemajú problémy, už si to nejako vyriešili v rámci toho, v rámci tých hlasitostí, ale teda v tomto priestore, proste keď to otvorili, tak ten priestor, ktorý je presklený. Presne viem, o ktorom. Ešte nebol presklený, ale je to proste v zastávanej zóne, kde sú proste susedia. Majú tam vilky postavené všelijaké a tak. No a ideme tam hrať, hej. Tam sme boli iba čisto s kapelou, čiže my sme si urobili nejaký soundcheck, potom sme akože odišli, potom sme sa vrátili vlastne nejako tesne pred tým, ako sme mali hrať. No a hral tam už teda nejaký DJ, ktorého si objednali tí svadobčania. No a DJ hral proste normálne. Na Palmery svadby hral proste nejakú hudbu, dokonca to bol ešte podmas, lebo to bol nejakej 7, hej, že ešte v podstate ľudia sa len bavili. Tak hral podmas a došiel majiteľ tohto priestoru, že treba to dať tichšie. Tak DJ dobre, dal to tichšie. No ale tak, jak už ten večer išiel, akože už ľudia sa chceli baviť, chceli tancovať, začali už nejakí ľudia tancovať, tak DJ to trošku pridal. Prišiel zase majiteľ, daj to tichšie. Dal to tichšie, lenže ten majiteľ to chcel tak ticho, že to bola hlúposť proste. Bol to citeľný rozdiel. A veľmi veľa takýchto majiteľov nechápe to, že človek, ktorý je podgurážený, je pripitý, tebe ten sluch je keby troška, ty chceš tú hlasnú hudbu a veľakrát ani my DJ nechceme to nejak tlačiť do tých ľudí, že pomaly ten basagín tam vibruje, ale proste odtiaľ potiaľ. Presne, ale to pribúdajúcou alkoholovou hladinou, tým, že ľudia sa rozprávajú, kričia po sebe, spievajú, tak tá hlasitosť je prirodzene vyššie. No, toto bolo, že ešte sme ani nezačali hrať a už sme videli tieto problémy, ako sa tam dejú, že došiel za ním proste 3-krát takto a tá hlasitosť bola jak v nakutom centre podmas a oni ľudia mali na to tancovať, tak proste jasné, že nikto netancoval, bolo to také proste slabé. No a 3-krát tam došiel ten chlapík, hej. A na 4-krát, keď došiel, tak mu niečo akože vykričal tam, ja som nebol pri tom. Ako majiteľ tomu DJ-ovi? Majiteľ tomu DJ-ovi niečo vykričal, ten DJ zaklapol notebook a to ešte poviem takú vsúvku, tam bola celá rodina, ešte babičky, všetko, ešte mali proste svadbu v kostole, bola to taká pobožnejšia rodina, čo som sa akože dozvedel. Tak ten DJ zaklapol notebook a že viete, čo mi povedal? Všetci sa otočili. Tento typek mi povedal, že mi rozbije p***u. Ty vole. Čo? No, toto povedal na celú sálu do mikrofónu. Ten DJ. OK. To sme nečakali. A všetci, že proste úplne ticho. Celá nálada tej svadby dole. Katastrofa. Akože áno, bola to situácia, že hrozná, že ale takto to nemôžeš riešiť. No, proste, ako DJ. Vyriešil by som si to s tým majiteľom, alebo pôjdem proste osobne niekde bokom so svadobčanmi, počúvajte, tento pán je na mňa agresívny, alebo niečo proste. Vyriešme to nejako. A on toto spravil proste. Do mikrofónu, na celú svadbu, hej. Okay. Katastrofa. No a my sme v tejto hroznej nálade mali začať hrať s kapelou o 10. večer. Vysmiatý, že poďme na to, jasné. Že musíme to celé napraviť, hej. Tak ešte našťastie vtedy sme robili takú vec, že sme robili taký akustický set, že to bolo akože s kachónom namiesto veľkých bících, že akože je to menej hlučné. No, ale my sme hrali proste o nejakej 10:30, to si viete predstaviť, proste hneď telefón, susedia a policajti. No, tak normálne tam došli policajti, tak prvýkrát tak došiel majiteľ, že treba to dať tichšie. Tak sme sa to snažili nejako dať proste tichšie, zvukár, hej, ale už nevedel, kam to dať, proste už sa to nedalo. Už sa dalo iba vypnúť. Už sa to dalo iba vypnúť, buď to vypneš, alebo je to na jednotke, hej. No a dopadlo to až tak, že zrazu hráme a ja pozerám a proste v strede parketu sú 3 policajti. V strede parketu sú 3 policajti a to vyzeralo, ako keby proste to rozpúšťalo, že stačilo. Hej. Nejaký koncert, hej. Choďte domov, zbalte sa. Hej, a to je proste svadba. A toto bolo proste o 11. večer. Mm-hmm. No,
tak Dosť to bolo, prúser. Krásne. to bolo veľmi nepríjemné pre tých svadobčanov. Tých som naozaj že veľmi ľutoval. Malo to nejaký šťastný koniec? Akože ľudia sa bavili, hej, v rámci toho času, čo tam bol. A v rámci možností, jaké boli? V rámci možností. Nepamätám si, kedy to presne skončilo. Určite to skončilo tak skorej, kvôli tomuto. A potom aj toho DJ-a, neviem, akože to nejako konfrontovali, hej, že ale už si neviem, ako to dopadlo, hej, ale bolo to teda veľké flop, si myslím. Tak to dosť. Nasadil si laťku vysoko pre ostatných hostí. Inak vlastne si uvedomila jednu podstatnú vec, že my dneska nahrávame a ešte aj chutneme pri tom? Nie, to je niečo neuvedomila. neskutočné. Pozrite, od Alcohol Killeru sme dostali takúto zázračnú vec. Body Fat Killer, takže odporúčam, pokiaľ sa cítite minimálne tak ako ja. Alebo Ak chcete niečo do leta spraviť so sebou, tak je tu aj takáto forma nápoju. Ja som teraz týždeň dozadu bola kamoške na svadbu a išla som do drogerke, som niečo nakupovala ešte pre malú veci a tak a videla som to tam a hovorím si, že ty kokos, idem to vyskúšať, lebo však ty si mi hovoril, že dá sa to piť aj ako akože voda. Jasne. A úplne som bola taká, že som to potom vrátila do regálu, lebo si hovorím, že kokos, jak to bude vyzerať, vieš, že mamička s kočikom tlačia Alcohol Killer, popri Áno, tom je popíjam. ten názov je metúci, pretože každý to hneď berie, že si deň predtým minimálne bol pod stolom zložený. Áno. Ale je to aj ako zdravšia forma, dajme tomu nejakých sladkých vôd, to je fajn na obohatenie si toho dňa, keď si kúpiť Alcohol Killer aj ako len čisto nealko nápoj a má rovnaké výživové hodnoty a dobrú pointu pre to telo, aj bez toho, aby to odburovalo ten alkohol. Hej, museli sme to tu povedať, aby sa žiadna mamička nebala kúpiť si Alcohol Killer, keď bude na prechádzke. Pri kočikovaní, aby nevyzerala divne. Áno. Či si dostal niekedy takú fakt, že bizarnú požiadavku? Akože naozaj tie bizarné veci sú, keď si pozrú stránku, v prvej vete si prečítajú, že toto je kapela, kde je Američan spevák, repertoár je taký a taký a ona sa ťa je schopná spýtať, proste nevesta, že či by mohli zahrať aj neviem, Čardáš dvoch srdc. Hej. Jasné, Hej, v americkej tie verzii. OK. Aby som možno ešte nadviazal, veľmi ma zaujíma samozrejme situácia, s ktorou sa často som sa stretol aj ja. Ale chvála Bohu to vždy dobre dopadlo, pretože choroby sú známa vec. Veľakrát sa to ľudia pýtajú mňa, že a čo keď ochorieš? Máme výhodu ako DJ, že tie skladby sa nezmenia, tá MP3 nebude iná. Samozrejme možno iný moderátorský skill, možno iné to mixovanie, to poradie, ale vieme to zachrániť. Čo so situáciou, kedy týždeň predtým ochorie hlavný spevák, alebo príde o hlasivky, alebo ako to funguje? Stiahnete niekoho z inej kapely, alebo to je bohužiaľ zrušené, alebo je tam v zálohe bubeník, ktorý vie spievať. Vieš? Takže toto by ma tiež zaujímalo, podľa mňa to bude zaujímať aj ľudí, pretože samozrejme je tam nejaká rezervačná zmluva, dajme tomu a tak ďalej, že tešia sa na tú kapelu a bohužiaľ tú chorobu nikto nevieme ovplyvniť. A najhoršie to je tesne pred tým koncertom. Ako funguje takéto niečo? Musím zaklopať na drevo, že za 10 rokov, čo to robíme, sa to stalo iba možno 2-krát a to jedenkrát z toho bol COVID. Jasné. Že COVID, tak to bolo jasné. Tam máme tu výhodu, že kvázi máme tam 4 kapely, kde akože pokiaľ nie je nejaký extrémne šialený termín, že sú všetky vybukované, tak to vieme nejako zachrániť, že proste niekto by to odspieval z druhej kapely, alebo že nejak vieme vždy ponúknuť tú alternatívu. Aj tá zmluva je tak postavená, že my máme ako keby za úlohu nejakú tú náhradu v prípade takéhoto. Jasne. V takomto prípade vlastne zohnať. Takže je to tak nastavené, že viete sa prispôsobiť, keby náhodou. Áno. Ale je to super na tom, že sa to ešte nestalo tak často, takže chvála Bohu samozrejme. Takže dobre. Takže je to nejakým spôsobom zaistené a tí svadobčania, respektíve možno aj na tom evente sa nemusia o vás báť, že by ste neprišli. Hej, ale už však medicína je celkom pokročilom štádiu je, že proste aj tí speváci naši, proste aj keď sú chorí, veľakrát sa stalo, že sme proste odspievali veci, keď mal spevák 39 teplotu, hej, že jednoducho na ten výkon sa hecneš a to dáš. To je ten adrenalín. Ja to áno, presne tiež. tak. A veľakrát je fakt veľká pomoc ten adrenalín, že OK, som tu, tí ľudia ti dávajú energiu, skončí koncert a normálne sadneš do toho auta, ťa vypne. Čiže toto je taká zázračná vec v tom našom tele.
No my sme mali takú parádnu časť o alkohole, alkohol versus svadobný dodávateľ, takže mňa by zaujímalo, či sa tebe podarilo niekedy fakt, že akože seriózne nadať na svadbe. Akože mne osobne? Áno, tebe osobne. Alebo potom niekomu z kapely tvojej. Takto, akože niečo si vždy dáme, akože dajme tomu, že na prípitok, hej, že ideme začať, tak chalani, nech to dobre dopadne, štrgneme si s pohárom vína. To sme hovorili my, to je taký štandard, je to príjemné oživenie, troška to aj nakopí to. Ale je to v nejakých našich takých pravidlách, že proste každý vie, kde má limit a proste nemôže nejakým spôsobom sa opiť. Akože každý vie, aký má svoj osobný limit, že vie, kedy má dosť, či máte stanovené. Sme takí, že proste keď vidím, že niekto si ide dať proste neviem, tretí pohár, tak už proste poviem, že ale hej, ale našťastie akože je to fajn, že každý rozumie, že že boli časy, hej, keď sme začínali a zrazu to na nás prišlo, že sme mali každý týždeň niečo, hej, tak akože sme si to naozaj že užívali, ale ak sa náhodou stalo, že niekto bol taký, že my sme už videli, že už je chytín, tak sme sa proste stretli, povedali si, toto bolo moc, tak to už ne. A našťastie proste to dodržiavame. Ja by som sa vrátil k tým svadbám a samozrejme vždy sa stane možno aj pre vás taký ten klasický dopyt, že chceme od vás kapelu, ale máme svojho DJ-a, ktorého si objednajú na tú svadbu. Ako to riešite možno z hľadiska techniky, aké sú dohody medzi vami a DJ-om, či si to viete celé zastrešiť vy a kľudne môžeš aj povedať názor na to, ako by to bolo podľa teba najideálnejšie, lebo raz som to riešil aj v jednom reelsku, že či teda DJ-a, alebo len kapelu, alebo to kombo. Takže kľudne k tomuto môžeš viacej povedať a takto by sme to možno nejak zhrnuli, túto tému, takže poď do toho. Od nás si ľudia veľmi radi objednávajú taký balíček služieb, lebo tí svadobčania majú tú svadbu prvýkrát, nie každý nejaký eventový manažer, on nerozumie, že keď si objedná kapelu, že tam je potrebný nejaký zvukár, že tam je jasné, keď tam dojde nejaké duo, nemôžem povedať. Mňa tiež napadlo, len to jedno. To jedno, no. Viete, čo myslíme? Samohrajka a spevačka do playbacku, tak takí si možno nepotrebujú doniesť zvukára, ale akože takáto kapela, ako my máme kapely, tak proste tam je nejaké ozvučenie, je tam nejaká tá pódiovka, sú tam nejaké tie odposluchy, je tam ten človek, ktorý tam celý čas dozerá na ten zvuk, aby to bolo všetko fajn vonku pre tých ľudí a tieto veci si proste bežní ľudia nevedia nejako uvedomiť, že toto všetko tam treba. Takže najlepšie nám funguje proste, že my máme takýto balík služieb, stojí to toľko a toľko a oni sa nemusíte starať. Všetko je proste v tom. A to nám väčšinou funguje. Čiže toto je jedna možnosť, ale potom niekto príde, že my už máme DJ vlastného. Tak väčšinou to je tak, že sa s tým DJom skontaktujem, nemáme s tým absolútne žiadny problém. Jasne. A my sa dohodneme na tom, hej, že samozrejme, keď tam už je tá technika tej kapely, je blbosť, aby si ten DJ nosil nejaké vlastné veci, on už potom automaticky používa tú našu techniku, ktorá tam je na celý ten večer. Jasné, super. Jasné. Tak ale dobre tomu rozumiem, lebo toto bola tiež jedna z mojich otázok, že ten full balíček je taký, že je tam teda aj DJ od vás. Áno. A to ešte doplním možno takú otázku, lebo mne sa často stáva, že sa ma nevesty tak buď pýtajú, alebo presne pri tom rozhodovaní, ako si ty hovoril, že či kapela alebo DJ, tak sa ma na to pýtajú a majú predstavu, že keď si dajú kapelu, tak vlastne ona hrá akože jak DJ, hej? Že od 7 do 7. Takže uveď toto prosím na pravú mieru. Toto je pre všetkých budúcich svadobčanov. Môj kolega to povedal, nie to z mojej hlavy, ale povedal to úplne krásne. Sú dva druhy kapiel. Kapely, ktoré hrajú dlho a kapely, ktoré hrajú dobre.
dokopy to nejde. OK, toto je veľmi krásna pointa. Ale aj tak doteraz sa stretávam s tým, že to riešia na tých fórach rôznych facebookových, že poradte nám kapelu, ktorá nám bude hrať do rána a ja si hneď poviem, však máme len jedno zdravé, jedny hlasivky a pokiaľ fakt chcete speváka, ktorý nebude mať, že si kýchne, ale on to spieva ďalej, tak určite treba si uvedomiť to, že aj tá kapela potrebuje nejakým časom odísť. Takže k tomu sa aj dostaneme k tej pointe a moje pôvodnej otázke, že pre teba asi najlepšie kombo, keď už sa ľudia hecnú, je asi DJ a kapela a nerobí musí to byť, lebo tá kapela, tie naše kapely sú koncipované tak, že vlastne to je taká tá čerešnička na torte v rámci tej zábavy, že to je proste show. To je niečo, čo má proste taký wow efekt proste zanechať v tých ľuďoch a to proste trvá nejaký čas. My väčšinou ponúkame kapely na 120 minút, čo sa dá rozdeliť na vstupy počas večera. Jasné. A to je také prirodzené, že to úplne krásne vyjde, hej, že keď napríklad nemá niekto, že skoro žiadny program, že dajme tomu, že majú prvý tanec o 7 a nemajú ani čepčenie, nič, tak 4 bloky, pekne každú hodinku v podstate, medzi to sa dá nejaký program ako hádzanie kytice, krajanie torty, teplý bufet. To krásne vidie do tej polnoci a vieme, že po tej polnoci už tá svadba je taká, že ľudia už... Žúrka, party. Už je to žúrka, už je tam voľná zábava, tak tam už je aj kontraproduktívne s tou kapelou hrať. Hej, keď to má byť naozaj taká kapela, že robí nejakú show a tak. To už veľa ľudí potom nevníma po 1 hodine alebo podobne. Tak tam to nechávame potom proste na DJ, ktorý to dokončí. By ma veľmi zaujímalo, že vy ako už taká lepšie zoskupenie tých eventových kapiel, ktoré máte, chodíte na tie eventy, chodíte na tie svadby, tak sa opýtam takú bizarnú otázku, možno, že beriete ešte, ja neviem, že idete nám zahrať na jarmok? Alebo išli by ste nám zahrať na otváranie neviem, novej kuchyne v Lidli, alebo ja neviem, proste je niečo také, že berete takéto hrania ešte, alebo ste fakt zacielení na tie eventy a keď príde niečo jarmočné, tak sa skôr tomu vyhýbate, alebo je to úplne OK pre vás? Otvorenie kuchyne Lidlu je celkom fajn. Event. A ešte som to aj povedal, pozdravujem Lidlu. A kľudne, bagety máte najlepšie. To je takisto event. A jarmok je event, len musím povedať, že je to asi tou cenou vyfiltrované. Jasne. Že máme nejaké, ale nie je toho veľa. Jasné. Predsa len tie budžety toho mesta sú také, že oni radšej si dajú nejaké meno. Hej, že väčšinou chcú niekoho, kto pritiahne ľudí, takže celý ten budžet vyminú na nejakú kapelu, ktorá má meno, hej, s vlastnou tvorbou. A potom, čo im ostane, tak dajú na nejakú cymbalovku alebo niečo, čo tam proste... Len spríjemní atmosféru. Áno. A bude tam ten headliner. Bavíme sa o pár stovek eur, hej, že takú nejakú zaplatia a to tam je. Čiže my sme taký niečo medzi, že my sa tam moc nehodíme. Jasné. Cestujete veľa? Alebo mávate, že ahoj Lukáš, svadba je v Ranom nad Toplou, 400 kilometrov. Je to obmedzené samozrejme určite nejakým prespatím, samozrejme a tak ďalej, ale nerobíš v evente 1 týždeň, takže vieš, že niekedy sú dvojaky, trojaky a tak ďalej. Naznačíte ľuďom, že sorry, je to ďaleko, nie, alebo to nejak viete prispôsobiť? Opäť je to vyfiltrované tou cenou, že vlastne tým, že koľko ľudí sa tam musí odviesť, koľko ľudí sa tam musí prespať, plus tá technika, všetky tieto veci, to sa proste tá cena sa tak akože zvýši, že ľudia akože to veľmi neberú. Takže väčšinou to je tak, že chodíme že po Tatry, z Bratislavy sme, z Bratislavy po Tatry a väčšinou potom už sa to tým ľuďom neoplatí, keď to ďalej, lebo už naozaj sa navýši. Ale mňa by zaujímalo, že či sa stáva, alebo či sa možno tebe, alebo v nejakej tej ďalšej kapele stalo, také ako z tých amerických filmov, vieš, že dojde kapela na svadbu a tam nejaký hudobník zbalí nejakú družičku, alebo nevestu, alebo hostku. Stane sa to, jasné. Hej? Ale je to, ja by som povedal, akože za seba teraz hovorím, osobne, podľa mňa to je neprofesionálne. No jasné, určite to... Hej, ja keď som single, tak proste to všetci sa ma pýtajú, jak je to možné, že si single, však ty toľko ľudí stretávaš všade. A ja že proste áno, stretávam, ale to som proste v práci, tam
ako by to vyzeralo, keby som tam začal baliť nejakú bavu. Jednak to a druhá vec je, že keď máš svadbu, tak väčšinou sú tam páriky a teraz ako, to je blbosť, to sa nedá riešiť, hej, že to vyslovene, že keď nejako, možno z druhej strany by to bolo, že chalani už ako kapela, že máme voľno, hej, a niekto príde a dá sa s nami dorečiť, tak to už je niečo iné, hej, že nejakým takýmto spôsobom možno sa občas stalo, ale skôr nie, by som povedal. Takže Dobre. nebolo z toho žiadne šťastné manželstvo potom, hej, že stretli sme sa na svadbe. Rozmýšľam, nie. Ale hej, inak ja tiež akože úplne neznášam túto otázku, že není som vydatá, alebo že toto však robíš na svadbe. A tiež sa vlastne vždycky nad tým zamyslím, že čo si ako myslia tí ľudia, že čo chodíme robiť na tú svadbu, vieš? Že hej, ty si voľný, dobre, poď sem si sadnúť ku mne. Mňa ešte napadne jedna otázka, možno už aj záverečná, neviem, ale určite ma ešte zaujíma toto, že príde kapela, rozloží sa, nachystá sa, začína ten moment zábavy a sedia tí ľudia a sedia celé to kolo. Čo potom prebieha v tom backstage, lebo určite uznáš za vhodné, že nie vždy to je žúrka, party, hlavne asi skôr tie eventy a vianočné večerky, kedy ste v tom pozadí, ako keby pri tom hráte na plné bomby a tí ľudia sa nejak nechcú odviazať, možno čakajú na iné kolo. Čo v tom backstage potom prebieha? Že kokos chalani, jebeme na to, ideme preč? Alebo ako ste psychicky už na tom nastavení, že bohužiaľ tak netancujú, tak budú možno v ďalšom kole, ale ako to vplýva na tú kapelu? My to voláme, že verejná platená skúška. Aha, jasné. Čiže my si vyskúšame nejaké pesničky a vybavené. Ešte sme dostali to zaplatené, tak budeme lepší na ďalší event. Jasné. Ale nedotýka sa vás to teda nejako, že by ste z toho mali teraz Jasné, úzkosť. že človek má oveľa lepší pocit, keď je tam proste brutálna žúrka, hej. Často sa nám stáva, že tých svadieb proste máme za sebou strašne veľa a my si povieme, že tí to boli takí slabí nejakí, takí mŕtvi a oni pritom dojdú za nami. Ježiš, to bol najlepší večer môjho života. Ale my máme ten benchmark, tú laťku niekde už postavenú, čo sme videli, že ako sa vedia ľudia baviť inde. Ale musíme sa tak odosobniť od toho. Presne. Hej. Lebo to, jak sa hovorí, pokiaľ to tí ľudia vnímajú pozitívne, tak je to úplne super. Mám to teraz zažité, pred pár týždňami sa mi to stalo, že ja som sa sám seba opúšťal, lebo som bol zvyknutý, že som na svadbe, je tam alkohol, tí ľudia sa musia baviť tretie kolo, nič štvrté. A príjemne z tých ľudí, že čo vás postaví na stoličku, že ja vám ale však hráš dobre, my sme takto OK, my sme sa dlho nevideli, však my si dupkáme, pozri, že však áno, ja viem, ale ja chcem na parkete ten život, vieš, ale že tí ľudia si to veľakrát, že my ako profici to vnímame tak, že musí byť to tanečné kolo, musí tam byť žúrka, ruka hore, chápeš? Ale veľakrát to je tak, že tí ľudia už možno sa dlho nevideli a sú viac zakecaní, ale pritom sa bavia a my sme ten fajn doprovod toho, ako si povedal ty, že konec koncov budú šťastní, že to je najlepšia svadba v živote, ale my sme zvyknutí možno na iné to tempo. Hej, ty máš z toho úplne zlý pocit celý čas a potom na konci niekto za tebou dojde. To bolo fantastické, vy ste neskutoční. Presne to. Ja mám presne takúto skúsenosť, že možno to není ani tým, že akí sú tí ľudia, ale že odkiaľ sú, že podľa mňa Slováci sú naučení takí, že keď je svadba, tak je to ako drsná party. Je to vďačný event, by som povedal. Áno. A ja som presne takto bola, sme robili svadbu, bola to Československá, ale viacej tam bolo akoby ľudí z Čiech a tiež to bola kapela, potom po polnoci bol DJ a tá kapela ešte aj hrala také proste, to boli fakt jak podmazy, také romantické, proste nič akože nejako tanečné. Ja som chodila do potena, že no ty kokos, ja už to vidím, to teraz nás dodrbe akože nevesta aj ženich a oni teda chodili po tých stoloch, kecali, stále sa premiesňovali, cigaretka a toto a prišli asi tak o 10 za nami a že no tak je to tu dobre, tak už čo? A ona úplne unesená, že perfektné, všetko je dokonalé, si kecáme, hudba perfektná, kapela skvelá, takže úplne si to vychválili a ja som 4 hodiny bola v strese, že ma vyhodí odtiaľ. A presne to už človek potom nacíti tú atmosféru, že keď sa aj pozrie na tie stoly a pokiaľ vidí, že tam si štrngajú, hej, a rozprávajú sa, v pozadí ten smiech, tak treba ich asi nechať, je to fajn, bavia sa touto formou. Jasné. Samozrejme už sú potom tie vyhrotenejšie situácie, kedy len tak čumia na teba, ty tam drtíš, snažíš sa, len čumia, hej. A z každého stolu len čumia. Tak vtedy mám aj odvahu povedať, že kľudne prídete na ten tanečný parket, nemusíte sa báť, už väčšia tma nebude vonku, už bude len svítať, takže poďte sa baviť okamžite. Ale samozrejme je to o tom
type tých ľudí a každá svadba je iná vďaka tomu, že na každej svadbe je iný typ toho človeka, iný typ tých ľudí na tú zábavu. Hej, ale ako som povedal, tie svadby sú taký vďačný event, že tí ľudia tam idú na to, aby sa zabávali. Idú cieľene. Áno. Čiže tam takéto situácie, že by niekto sedel, nehrozia. Akože my sa snažíme aj ten program konzultovať s tými svadobčanmi, respektíve s nejakou agentúrou, aby to bolo tak pekne vygradované, že keď hraje tá kapela, tak tí ľudia sú pripravení na to, aby tancovali. Hej, že Jasná vec. keď vidím nejaký program a dajú tam kapelu proste, že pol hodinu po večeri, tak to konzultujem, že to asi není úplne dobrý nápad. Radšej by som to rozbehol proste DJom a možno tam dať ešte nejaký program a kapelu radšej dáte trošička neskôr, keď už tí ľudia budú naozaj že pripravení sa poriadne odviazať. Lebo je zbytočne si vybúchať nejaké to kolečko tej kapely, keď všetci budú sedieť. Keď na tie isté pesničky, ktoré by hrali o hodinu, tak budú všetci proste skákať a hlákať. Jasné. Tak to je asi také individuálne. Viem si predstaviť, že možno niekto, kto bude mať takto vytipovanú, že kapelu jednu z tých vašich, že fakt, že to bude mať taký ako splnený sen, takže si napríklad dajú, vieš, prvý tanec, že to nebude to DJ, robívame tiež. Že to si viem predstaviť, že sa tým vlastne otvorí to kolo a vtedy je to také jednoduchšie dostať tých ľudí na parket, keď už sú tam nevesta so ženichom. Takže asi tak. To odporúčame, keď my máme nejaký teda daný playlist a keď napríklad tí svadobčania si nájdu nejakú pesničku v tom playlisti, že toto by bol super náš prvý tanec, tak im to vždy radím, že je to také veľkolepejšie, keď proste oni to otvoria a hraje za nimi proste kapela ten ich prvý tanec. Vyzerá to proste super. Pôsobíš v kapele a mne to robí vždy konkrétne, mne to robí fakt, že zimomriavky. Keď sa kapela na konci predstavuje, to je brutál podľa mňa, keď hlavný spevák, toto bol náš na bicích a solo, hej. Čo zažíva vtedy tá kapela? Ako sú tvoje pocity, keď fakt tam je niekedy možno 500 alebo 1000 ľudí a začnú kričať? Máte tu asi ten vrchol toho adrenalínu, predpokladám, že? Je to super pocit, jasné. Že to je úžasné. Preto to robíme. Presne. Iba kvôli tomuto koncu. Ale nie, akože je to asi možno aj zaužívané v tých kapelách, že tých ľudí možno ani nezaujímajú tie mená a úplne konkrétne, ako to tak veľkolepo nejak ukončiť a každý si dá nejaké to solo a u vás som to zažil, že to je pekné, že to robíte aj s tým solom, že to není, že toto je Maťo bicie. Ale aj s nejakým príbehom, že presne. Vždy sa snažíme nejako toho človeka opísať, hej. Toho člena kapely, aby za tým bol nejaký príbeh, aby si niečo zobrali z toho tí ľudia. Však vlastne váš gitarista druhý, alebo na basu hrá zahraničný chalan, áno, že? V mojej kapele konkrétne, áno. Čiže je to také vždy potom, to inak je také, že čo strašne vyzdvihujú ľudia na nás, že sme takí strašne priateľskí. Že to nie je taká kapela, že proste sú v backstage, dojedú, odohrajú, idú domov. A že je to také, že proste keď sa niekto pristaví, sme príjemní každý. Vybehnete medzi ľudí, to je nejaká super. Osobnosť v rámci koncertu. Hej, super, pekne na ten parket ideš s tou gitarkou a spevák s nimi spieva, takže toto je celkom zaujímavé. Takže ladies and gentlemen, toto bola 6. časť, ak sa nemýlim. A našim hosťom bol Lukáš Molnár. Takže ak ste pred televíziou a na YouTube, tak mu zatlieskajte. Ďakujem za pozvanie. A ďakujeme, že ste nás sledovali a dúfam, že nás budete sledovať aj naďalej. Ahojte. Áno. Ďakujeme, ahojte.